V prípade zrušenia letu sú tieto sumy rovnaké, rovnako sa odvíjajú od samotnej vzdialenosti, ale dôležité je to, kedy ťa letecká spoločnosť informovala o takomto zrušení. To znamená, že pokiaľ si sa to dozvedel na letisku, treba si pozrieť v prvom rade všetky maily, či náhodou niekde v spame ti neleží nejaký mailík, kde práve táto informácia bola komunikovaná leteckou spoločnosťou a kde ťa informovala o tom, že nárok na odškodné ti asi nebude vznikať, lebo je to 30 dní vopred. Taká tá hranica, kedy tá informovanosť spadá už do rátania nároku, je 14 dní. To znamená, že pokiaľ ťa informovala letecká spoločnosť menej ako 14 dní, tak si už v nárokovom momente a môžeš postupne riešiť nárok. Samozrejme, tam sú ešte ďalšie parametre, o ktorých si povieme v ďalších videách, ale toto je ten basic. To znamená, že pokiaľ si dostal informáciu pred 30 dňami, je to úplne v kľude, letecká spoločnosti určite na 99% dala možnosť náhradného letu a ty si ju buď využil alebo nevyužil, vtedy nárok na odškodné nemáš. Na druhej strane, pokiaľ prídeš na letisko a dozvedel si sa o tom, že let bol zrušený, nárok na odškodné máš, lebo si to vopred nedostal vedieť. Rovnako máš nárok aj na ďalšie veci, o ktorých si povieme podrobnejšie v ďalších videách. To znamená, že za týchto okolností ti základné nároky vznikajú a samozrejme na to zasa reagujú ešte ďalšie dôvody, ktoré môžu byť odôvodnené leteckou spoločnosťou. A kedy napriek tomu, že ten základný nárok máš, si nárok nemusíš vedieť uplatniť, lebo za tým konkrétnym meškaním bola nejaká udalosť. Tých udalostí môže byť viacero, tie typy sú rôzne, ale pokiaľ išlo o skupinu dôvodov, ktoré sú zahrnuté pod názov mimoriadne okolnosti, tak nárok na odškodné ti žiaľ nevznikne, respektíve si ho nebudeš vedieť uplatniť v leteckej spoločnosti. A to z titulu toho, že všetky mimoriadne okolnosti od nejakých problémov na letisku alebo problémov so vzdušným priestorom alebo s pristávacou dráhou alebo počasie alebo nejaké prírodné katastrofy, prípadne nejaká bezpečnostná situácia. To sú všetko dôvody, ktoré sa nazývajú mimoriadne okolnosti a ktoré letecká spoločnosť nevedela predvídať, čiže sa nevedela na ne pripraviť a pokiaľ sa to stretne práve s tým tvojim meškaním alebo zrušením letu, tak žiaľ nárok na odškodné ti nevzniká. Téme mimoriadne okolnosti si povieme viac v nejakom ďalšom príspevku, lebo tiež sú tam rôzne dôvody, kedy letecká spoločnosť komunikuje na teba nejaké informácie a nie vždy ide o dôvody, ktoré sú v tejto kategórii. Tým pádom je veľmi dôležité si uzrejmiť, aký ten dôvod je a čo všetko môžeš v tej situácii robiť. Toto je zatiaľ všetko. Díky za tvoj čas, že si sa dostal až do tohto momentu, tohto videa. V prípade, že si takúto situáciu zažil, neváhaj si kliknúť www.meškanialetu.sk a pokiaľ si není istý svojim nárokom, respektíve či ti ten nárok vznikol alebo nie, pokojne si tam zadaj bližšie informácie o tvojom lete a spolu s kolegami sa ti na ten prípad pozrieme a v prvom rade zadarmo ti poskytneme informáciu, či tam ten nárok vzniká, respektíve či tam je nejaký problém, pre ktorý tá kompenzácia uskutočniteľná nie je. A následne, pokiaľ budeš mať záujem,
budeme pokračovať s tebou ďalej, respektíve ty s nami a pomôžeme ti získať toto odškodné. Pokiaľ sa ti toto video páčilo, ináč to je strašne otrepaná veta, takže pokiaľ ti prídu tieto infošky k veci, tak určite tam klikni na ten palec, ktorý je určitý druh motivátora pre ľudí, že idú tým správnym smerom, alebo respektíve, že rozprávajú o veciach, ktoré sú zaujímavé a v tých témach, ktorých môžu ďalej pokračovať. A to bude pre mňa nejaká informácia, že OK, môžeme ísť ďalej a rovnako ďalšie témy ti môžem pripravovať. Díky moc, maj sa.